Ďuro Panák ide skákať do piesku teraz. No? Hneď ti poviem. Žiješ? No jak minule, že si zlomil nohu. A čo si s tým inak mal? Ani nevím. Iba narazené? No. Ty macher. A to je Rišo. A tu je Robo. A Panák. Ne. Takzvaný Juro. Katka. A to iba, takže dáme, že Juro ani to nepoužíva. A ja. Počúvaj. No, pýtali si by som... Spontánne video z Natália Gorvátová. Papáš. Čo papáš? Natálka moja, čo papáš? Čo papáš? No, v kyňu. Dobre. Čau Tomáš. Napúkaj sa. Dobre, pozdravil si. Slížo. Menovaný Slížo. Ja som Tyrka Kásl. Tak to je Tyrka Kásl, roznámte sa. No, yes. No, yes! Tomáš. Máš ho odfotiť. Marek. Koho odfotiť? Poď na fotbal, ako si. No to víš. Hen, Dominik Drti. Všetko, ona musí fakt všetko natáčať, každú sprostosť. A nie je to sranda? Sonia, si normálna? Ale mňa to Ona baví. jaký pošuk, alebo ja neviem. Že, Všetko musí natáčať. to je vtedy, že tu je pošuk. Ďuri, kde predstavuj sa na mojej hodine. Ukážite mi to domov. Keď to máš teraz stačí Zdendo. Ty ja natáčaj. Ty. Zdendo. Ty zastrčka. Ty ale okamžite. To je intimná situácia, nechám vás. No. A ideme na hudobnú. Johy. Hnus. Hnus. To je mrt. To je mrt. Počuť včera na obede sme mali nejakú ríšu s nejakým mesom. A ja, že to meso je des. A za chvíľu, že a tá ríša je mŕtva. Mŕtve, že? Mrt. Ja som zožrala tú rýžu a meso som dala Adamovi. Lebo tá rýža bola mŕtva. Tá rýža bola mŕtva. Dosť tam sedíte. No, des. Malý zelený kenvelák. Kenvelák. A ukážeme vám Adama. Zase počúvame kalispijskú hudbu a tvoje miluje sa pri tom. Ale ja to milujem. Ja to mám a vyskočí. Linda, Maťa a Adam. Kenvelák. Malý. Kúkaj sa na tie kruhy pod očami, vidíš to? Čo Adam? Počuj Adam, len chcem ti povedať. Adam, dám oprať mikinu a v pondelok ti ju doniesem. Dobre. Čo máte s tou kredou pivo? Zoželte si ju. Prichádza zakončenie videa. Jedna kniha a zakončenie videa. Čus, smuk, smuk. Mluvíte kalkulačka. Dominik. A má i ruce. To bol všetko Dominikov nápad, takže sa nečudujte. Katka, čakaj na mňa. Zruš to teraz, lebo nech to není dlhá, chcem si to pozrieť. Za koľko zvoní Dominik? Chcem si to pozrieť. Ale potom si to pozrieš. Za koľko zvoní? Môžem mu dať facku, že? Môžeš. Ne. Aj znajde. Marek. Domi. Ideme s Katkou dneska o flašku odpáť. Ale Dominik, tak Katka papa jablčko a ja idem dneska. Áno. Teraz došiel do Predika
taký, ja predtým hovorím Marekovi, že ne I'm in misery, ale kamarád jej pesničky na plnú hubu a dojde tam Kaki. Aký je náš učiteľ prírodopisu? Taký divný postup. Prosím ťa, Adam. Páťo! Páťo! Tu máš kalkulačku. Ďakujem. Aj na budúce. Katka sa bojí angliny. Ja sa bojím. Aj netrvá. Mňa proste boli kúpem najde. To máte stres, nemajte stresy, Ne, babi. mne treba srať. Tak choď. No jasné, mám 5 minút pred Chuj na veckách. Bude mi to trvať asi 10 minút, kým sa vyserem. Na kompoch, cez kompy sa vyserem. To sa nám pustie. Fuj, ale táto. Ale mohli by sme mať voľnú hodinu, lebo informatika však veľa ľudí chýba. Aj, no 10. No, veď práve. Inak, počúvaj. Čo ti, babi? Čo, láska? Ne, proste ne. Čo? Prečo vždy, keď niekam dojdem do nejakej spoločnosti, tak všetci si zakryjú tvár, som ani nevidela. Však to je dokumentácia, to je proste, viete, ako to je sranda, po pár dňoch si pozrieť to video, potom sa nasmejeme. No, nie vždy to je vtipné, niekedy to je také. Bože, Maťa, však teba tam ani nevidno, lebo si furt zakrývaš tvár. No, dnes zvoní riaditeľ, čaute.